Takže, vážení diváci, vítajte na predstavení s názvom Byl jednou jeden klan. Prosím vás, aby ste si vypli svoje mobilné telefóny. Upozorňujeme, že všetky postavy sú fiktívne a ich podobnosť s učiteľmi je čisto náhodná. Nebolo tam bolo, za dvomi školami a mnohými domami sa nachádza zem zvaná Rybník. V tejto malebnej krajine, posiatej rozbitými cestami a bytovými domami, sa nachádza kráľovstvo KSV. Vládne mu vzdelaný a spravodlivý kráľ Charmín I. a kráľovná Horáre. Aby ste si však nemysleli, že sú na také veľké kráľovstvo sami, mali by ste vedieť, že títo vládcovia spolu vychovali 5 detí. Princa Baníka, ďalej princa Kôrku, princa Krištofa a princezné Lucy a Motiku. Princ Baník, veľmi vzdelaný najmä v oblasti histórie a zemepisu, veril, že každý život má svoj šťastný koniec a stále očakával svoju vysnívanú princezu. Dobrý deň, dobrú chuť. Keď budem mať svojich vlastných poddaných, taký ako budú oni, tvár mi je to lenivosť medzi nimi, nemá miesto. Bude to vyberaná elita. Na nedostatky nech sa nikto nepýta. A padáva krojeme skoro sme baládrujem, a teď ďalej. Na myšel baládrujemu, Atlantický oceán vedieš, nejaké otázky, ale to složil sa chováme, vieme, baládrujeme sme baládrujem, a teď ďalej. Na počudovanie všetkých, dokonca aj princa Baníka, sen o ideálnych poddaných sa nesplnil a Baník začal s ním tráviť závetky vo svojej komnate. Onej má taký. Počet smutných statusov na Facebooku rapidne stúpol. A pod hradom krásna hôrka vládol kedysi princ Kôrka. Kamen. Šiel som rýchlo, ja to viem. Čaká ma však dlhý deň. Nehrajme tu neviniatka, v dokladoch je 50-ka. Berte si ju, ja už letím. Rýchlo znovu neprekločím. Plameny, to všetci viete, je tam ako na rakete. Princ Kôrka vlastnil bieleho koňa, ktorého pomenoval Honda Tutla. Napriek úctivému veku tohto koňa veril, že bude jazdiť večne a každému, kto si o jeho koňovi dovolil tvrdiť, že je to črev, vyhrážal sa vyhostením z krajiny. Rýchlostné obmedzenia mu však nič nevraveli. Princ Krištof, najväčší pešák spomedzi princov, mal sen objaviť nový kontinent. Ak by sa mu to náhodou nepodarilo, rád by sa stal poslancom alebo učiteľom telesnej výchovy. Princezná Lucy bola vždy tak trochu parádnica.
Svoje zlaté vlasy denne ošetruje kondicionérom značky Yes. Vlastní koč značky Škoda Fóbia, na ktorom sa chodí po celom kráľovstve. Tvrdí o sebe, že sa absolútne nespráva ako blondína, ale posúďte sami. Prosím ťa, policajti mi povedali, že mám odfotiť ešpezetku. Ale ktorú? Prednú či zadnú? Kamarátky je väčšinou zložia s nočným smiechom. Doteraz nechápe prečo. Motika, hoci bola najmladšia, od malička bola najrýchlejšia a najkrajšia zo všetkých svojich súrodencov. Vynikala v matematike a telesnej výchove. Pravidelne sa starala o svoje telo, pretože špeky pre ňu neboli odpoveďou na šťastný život. Vždy vravela, nežer a cvič, nech je z teba pič. Vo voľnom čase účinkovala v televízii vo filme Matika rýchlo a zbesilo a v seriálovom spracovaní príbehu Kobra od Mocina zo 121. Jej revírom je matika, jej tempo je vražedné. Jej súpermi sú humanitné predmety, ľudia bez logiky a pomalí šoféry. Odčas Kobry od Mocina zo 121. Naša vypatlanosť je jej prácou. Zdravím vás. Už koľkýkrát som vám povedala, aby ste do školy nechodili v tepláku. Ale vy sa to asi nikdy nenaučíte. No dobre, overíme si, ako si pamätáte učivo zo včerajška. 2 plus 2 rovná sa 4. Chápete? No to je také tak robeta, nie? No dobre, ako vidíme, že sa z toho musíte vyspať, tak si napíšeme príklad a napíšeme si malú 5 minútovku. Ak A je číslo pod Mocinou, v Leviciach neprší. A B je prvo číslo, aká je hmotnosť Saturnu? Jej tajnou láskou bol sokoliar Kukňaz, najpomalší a najlepší. Najpomalší a najpragmatickejší sokoliar kráľov. Presným opakom našej motiky, takže od začiatku bolo jasné, že ich vzťah nebude fungovať. Tak si ma predstavoval takto. Takže ja som kňaz, som veľký kanišmenté, ale aj veľký kanišmentér, ale okrem toho mi je úplne všetko jedno. A na záver, ako už býva zvykom, malé ponaučenie. Poddaní sú tiež len ľudia. Ak im princovia a princezne robia zle, trápia ich nesmyselnými testami a skúškami, všetko sa im raz vráti. Veď predsa na každého raz príde mráz a v rozprávkach vždy všetko končí spravodlivo.